Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na úvodnú časť splnenie si svojho dlhoročného sna, výstavba dielne. V prvej časti sa teda pozrieme na úpravu terénu pred začatím a taktiež príprava pre základovú dosku. Dosť veľká časť stavby bude zasahovať aj do záhradky, preto bude nutné vypilovanie ovocných stromkov a taktiež demontáž pletiva, ktorá oddelovala prednú úžitkovú časť od záhradky. Kvôli doprave materiálu k stavbe musím presunúť zeminu, ktorú tu mám pripravenú ešte na vyrovnávanie pozemku, na opačnú stranu. 19 stromčekov, ktoré som vsadil zhruba 20 cm, budem musieť vykopať, vybrať a presadiť na druhú stranu pozemku, kde si príplot. A dúfam, že do budúceho roka sa tuje ujmú a chytia, bola by ich veľká škoda. Ďalší deň, hneď od skorého rána, strojník začal strhávať ornicu, pretože terén je extrémne nerovný, je tu prevýšenie miestami aj okolo 80 cm. Takže zatiaľ, kým som bol ja v robote, strojník strhol ornicu, môžete vidieť, aké veľké je to prevýšenie a koľko zeminy sa nachádza na pozemku. No a po obede, keď som prišiel domov, tak som rýchlo vytýčil stavbu a mohli sme začať kopať základové pásy. Kvôli časovému sklzu pre betonáž musím pokračovať aj do neskorého večera, začistiť základové pásy, aby zmizli ryhy po lyžici. A taktiež tie korene, to všetko treba vysekať a až potom môžeme pokračovať. Zmeny k 5. dňu. Nemal som absolútne čas natáčať rôzny priebeh terénnych úprav. Išlo to neskutočne rýchlo a nebol čas vytiahnuť kameru. No a tu je krásne vidieť, ako hlboko sme so stavbou. Základové pásy sú už pripravené, už len drobné doľaďovačky. Kolíky pre nanesenie výšky sú osadené. Zemnica pásovina tiež. A teraz mám terén pripravený pre betonáž. Materiál je taktiež pripravený pre zajtrajšiu makačku, stretávku s kamarátmi, ktoré mi pomôžu zaliať základové pásy s 2 miešačkami. Mám tu pripravených už 16 kubíkov štrku a taktiež zhruba 150-170 vriec cementu, takže budeme ručne miešať betón, pretože príjazdovka nie je dostatočná na to, aby sem došiel domiešavač. Je sobota ráno, krásny slnečný deň a 9 kamarátov mi prišlo pomôcť s touto neskutočne náročnou úlohou zvládnuť za jeden deň zaliatie základových pásov v čo najkratšom čase. Materiál je rozostavený tak, aby sa dalo robiť s 2 miešačkami súčasne a práca tým išla rýchlejšie, je to vidieť. Hneď od začiatku, od rána sme dokázali minúť 4 kubiky štrku a zabetonovať dosť veľkú časť. Fúrik za fúrikom pomaly, ale isto plní základové pásy betónom. Dobre sype. Je vidieť, že keď sa vyleje jeden fúrik betónu, nevidieť potom takmer žiadne veľké naplnenie, ale chalani sa striedajú, plnia základové pásy, pracujú ako včeličky a je vidieť, že práce napredujú vynikajúco. Je zhruba 10 hodín ráno a máme takmer celú jednu stranu zaliatú betónom. Za ďalšie 2 hodiny sa nám podarilo zabetonovať ďalšiu stranu, ale je vidieť, že nám už dochádzajú sily a je potrebné ísť na obed. Jožko, dobrý majster si ty od miešačky.
Po naplnení základových pásov som vždycky povrch betónu zrovnal 3-metrovou sťahovacou latou do vodováhy a následne zahladil plechovým hladítkom, tak aby som betón mal čo najrovnejší a tým sa na vrchu vytvorí krásna hladká plocha na ďalšie presné ukladanie debniacich tvárnic. Ak by niekoho z vás zaujímalo, v akom pomere sme miešali betón v jednej miešačke, tak je to 66 lopát štrku, ďalej 2,5 vreca cementu a 1,5 deci plastifikátoru na jednu miešačku. Áno, je to dosť, ale chcel som, aby ten betón bol naozaj čo najkvalitnejší na tento systém práce. Samozrejme to nebude tak, ako by to doniesol domiešavač, ale myslím si, že tá kvalita je výborná. No a teraz pri ukončení zhruba o 16. hodine je vidieť rozdiel v betóne, kde končíme a kde začíname. Je ten betón už úplne inej tvrdosti, 8-hodinový odstup už znamená takmer celkom dobre zaschnutý betón na začiatku. Prvá fáza betonovania základových pásov vyšla, myslím, že vynikajúco. Dnes s 9 kamarátmi do 16. hodiny po obedia sme zabetonovali základové pásy, ktoré zhltli zhruba 12 metrov kubických betónu, ktoré sme miešali ručne, ako ste mohli vidieť. Počas celého dňa nám prijalo počasie, bolo veľmi pekne a betón môže krásne zrieť. Po včerajšej betonáži je povrch základových pásov pekne stvrdnutý, dostatočne na to, aby som povrchovú úpravu nepoškodil a mohol ukladať debniace tvárnice. Uložil som celé 3 strany, kde je potrebné ešte niečo dopíliť. To si nechám na zajtra a 4. stranu som nechal otvorenú, pretože zajtra čakám auto s kamenivom pre výplň, ktorá sa bude zhutňovať.
Ďalší deň, hneď od skorého rána, vrtám otvory pre armatúru, ktorú budem kotviť na chemickú kotvu. Oceľová výstuž zaliata v betóne následne pri zhutňovaní štrkového lôžka zabezpečí, že pri mohutnom zhutňovaní sa DT jednoducho nepohne do strany. Ďalší deň pred poobednou smenou. Dokončím stratené debnenie. Ukončím chýbajúce časti napílenými tvarnicami. Tri strany strateného debnenia sú zabetonované, tá štvrtá nie je ani doložená práve kvôli tomu, že čakám auto s kamenivom, ktoré vôjde až do vnútra, aby bola menšia manipulácia s materiálom. Následne doložím štvrtú stranu debniacich tvárnic a zabetonujem. A je tu ďalšia, fyzicky veľmi náročná úloha. Rozniesť a zhutniť 20 tón kameniva z frakcie 1632. Mám k dispozícii iba malú vibračnú dosku, takže je nutné opakovane roznášať štrk, kamenivo v malých vrstvách zhruba do 5-7 cm a opakovane hutniť. Takže tento proces opakujem dookola. Neskôr sa pripojila aj rodina, deti a aj manželka. Takže ďakujem za pomoc, išlo to s vami výborne. Je vidieť, ako krásne sa zhutňuje kamenivo postupným hutnením vibračnou doskou. Celých 20 tón je krásne zapracovaných pod základovú dosku. Do debniacich tvárnic vložím na ohýbanú armatúru. No a neskoro večer začíname šalovať. Namiesto dreva používam styrodur o hrúbke 5 cm. Lepí sa na montážnu penu, ale je to vlastne lepidlo značky DM Braven. Drží to naozaj výborne. Nutnosť je ale povedať, že je potrebné po nastriekaní na styrodur chvíľku počkať. Samozrejme záleží aj od počasia. My sme čakali zhruba 5 až 7 minút a následne odrezané dosky lepili do vodováhy podľa líniového laseru. Takto sme si pripravovali vždycky zhruba 5 až 7 kusov a šalovanie išlo výborne, bez nutnosti kotvenia. Nasledujúci deň už len doľaďujem možné odpady kanalizácie a vývody inžinierských sietí. Večer pred betonážou ešte skontrolujem laserom, či je všetko v správnej výške, tak aby žiadna z inžinierských sietí, prípojek alebo chráničiek nezostala pod úrovňou betónu. Ale vyzerá, že je všetko spravené tak, ako má byť.
A máme tu deň pred betonážou, ktorý som si vyhradil na zabezpečenie všetkých potrebných pomôcok, ako napríklad dopraviť miešačky na svoje miesto, taktiež doniesť 4 fúry štrku, 4 palety cementu, samozrejme plastifikátor. Už len dúfam, že zajtra počasie bude vyhovujúce a všetko sa podarí tak, ako to mám naplánované. Môžete vidieť množstvo fúrikov, lopát a iných pomôcok, ktoré sú pripravené na zajtra. Príde 11 chalanov a zabetonujeme celú platňu. Dúfam, že na jedenkrát. Mám už pripravenú oceľovú výstuž, ktorú budem ale postupne doplňať. októbra 2022 o 7 hodine ráno 11 odvážnych mužov povedalo áno, prídem pomôcť s touto náročnou úlohou. Dnešné počasie malo byť sichravo, ale z rána celkom vychádzalo. Ak by niekoho z vás zaujímalo, v akom pomere sme miešali betón v jednej miešačke, tak je to 66 lopát štrku, ďalej 2,5 vreca cementu a 1,5 deci plastifikátoru na jednu miešačku. Áno, je to dosť, ale chcel som, aby ten betón bol naozaj čo najkvalitnejší na tento systém práce. Samozrejme to nebude tak, ako by to doniesol domiešavač, ale myslím si, že tá kvalita je výborná. Celá betonáž mala prebiehať na 3 fázy, kde v 3 pásoch sa mala zabetonovať celá šírka základovej dosky, ktorá má rozmery 10 x 8 metrov.
Celá betonáž krásne vychádzala, betón pomaličky vyplňal, rozmer základovej dosky 8x10 metrov, išlo to výborne. K fajrontu ale začalo trošku poprchávať, to nás ale neodradilo a pokračovali sme v práci. Taktiež ku koncu nastali komplikácie s jednou z dvoch miešačiek, ktorá sa pokazila a neustále vyhadzovala istič. Takže poslednú fázu sme dokončovali už len v jednej miešačke a môžem povedať, že začalo stále viac a viac pršať. Betónu to ale vôbec neublížilo, pretože ten dážď nebol až taký výrazný. A nakoniec sa to celé podarilo. Prvá fáza projektu stavby štúdia je teda ukončená. Trvalo to 2,5 týždňa od začatia výkopových prác. Cez týždeň som pripravoval všetko preto svojpomocne, aby som v sobotu mohol začať betonovať, samozrejme nie sám, pretože betonárka mi odmietla kvôli prístupovej ceste dodať betón na stavbu. Musel som teda ohlásiť kamarátov a tí, ktorí boli ochotní zúčastniť sa, bolo nás pri výstavbe betonáže 9 a zvládli sme to zhruba za nejakých 8 hodín, čo bolo úplne v pohode. Následne ďalší týždeň som pripravoval všetko preto, aby sa mohla začať betonáž základovej dosky. Tak sa aj stalo, v sobotu nás sem prišlo 11 a zabetonovali sme to zhruba za ďalších 10 hodín. Na konci nám trošku popršalo, ale chvála Bohu sa to podarilo aj napriek problémom, pretože pri konci sa pokazila jedna z dvoch miešačiek, čo bol trošku chaos, keďže začalo pršať. Podarilo sa to, ale myslím, že výborne, ten betón nikde nepraská. Používal som aj nejaké tie zmesy do betónu, takže ďakujem všetkým chalanom, ktorí pomohli pri tomto projekte. No a vás fanúšikov určite zaujíma cenová kalkulácia, ako to vychádza, keď sa rozhodnete takúto základovú dosku pripraviť si svojpomocne. Moja kalkulácia svojpomocnou prácou pri ručnom betonovaní celkovo od výkopových prác ma to vyšlo do 5000 eur, takže si myslím, že to v dnešných ťažkých časoch môže byť veľmi zaujímavé aj pre vás. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a už sa teším na ďalšiu fázu výstavby môjho štúdia. Ahoj!